my si myslíme, že najväčšie to šetrenie času dojde, keď my dokážeme už v záchranke, v sanitke povedať záchranovi, toto je na 100% infarkt a väz ho rovno na ten NUSCH, nie do najbližšej nemocnice. Keďže tá technológia je relatívne dostupná tým, že to je vo forme mobilnej aplikácie, kde človek iba odfotí EKGčko, funguje mu to s akýmkoľvek prístrojom, tak to nám umožňuje tú klinickú validáciu robiť naozaj na obrovskej škále. Súčasná medicína vynecháva 1/3 infarktových pacientov. To znamená, že až 1/3 infarktových pacientov je počiatočne zle identifikovaná. V niektorých krajinách to sú, že 1 z 2 je počiatočne zle zidentifikovaný. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom StarRida Premium klubu ešte dnes. Priatelia, vítajte v Let's Talk Business. Dnes sa budeme rozprávať s Martinom Hermanom, jedným zo spoluzakladateľom spoločnosti Powerful Medical. Martin, ahoj. Nazdar. Som veľmi rád, že si prišiel k nám aj po druhý krát. My sme sa takto rozprávali asi pred 2 rokmi možno. Ešte sme mali rúška, sme hovorili o Powerful Medical, čo robíte, ako robíte. A teda vy ste startup na Slovensku, ktorý je úspešný, môžem ho tak nazvať, dostali ste niekoľko miliónové investície a taktiež už teda rozhliadate po okolitých častiach sveta, nielen teda Slovensko. A budeme sa rozprávať o Belgicku, pôjdeme aj na Blízky východ, Amerika, takže máme sa o čom rozprávať. A veľmi skrátke povedzme si najskôr pre tých, ktorí nevedia, čo vlastne robíte, čomu sa venujete a aký problém na trhu riešite. Jasné, tak v podstate my sa venujeme vývoju umelej inteligencie na liečbu kardiovaskulárnych ochorení, čo v podstate znamená, že dneska kardiologické ochorenia sú najčastejšia príčina predčasnej smrti na svete. No a v tej kardiológii sa veľa toho točí okolo tzv. 12-vodového EKG, to veľa ľudí možno pozná, také tie čiary elektrické aktivity srdca. No a problém, ktorý riešime, je v podstate ten, že to EKGčko je naozaj takéto kľúčové vyšetrenie, v podstate kardiologické. Má dneska k nemu prístup veľmi veľa všeobecných lekárov, v každej záchranke je, napríklad na urgentných príjmoch takisto. No a dobrý kardiolog z toho EKGčka dokáže vyhodnotiť povedzme 40-50 kardiovaskulárnych diagnóz. No a problém, ktorý riešime my, je, že žiaľ 9 z 10 tých EKGčok nerobí kardiolog, robí to všeobecný lekár, robia to sestričky, robia to záchranári. A títo lekári sú v podstate trénovaní len na to, aby zistili, že toto není v poriadku a poslali toho pacienta ku kardiologovi. No a my v podstate presne tejto medicínskej komunite ponúkame nástroj, kde pomocou umelej inteligencie dokáže odfotiť cez mobilnú aplikáciu EKG záznam, my ho zdigitalizujeme, vyhodnotíme ho, vieme dneska detekovať 39 kardiovaskulárnych diagnóz, no a ešte k ním vieme odporúčať aj ďalšie liečebné kroky. To znamená teda, že tak si to vieme predstaviť, že ide pacient ku všeobecnému lekárovi, pacient má dneska EKG stroj, kde není úplne si 100% istý, čo sa týka vyhodnocovania toho EKGčka, tak teda nahrá EKGčko, odfotí ho našou aplikáciou a my povieme, pacient má arytmiu a potom sa opýtame ďalších 10 otázok a na základe tých odpovedí na tie otázky viem potom odporúčiť, aké lieky predpísať, aké ďalšie vyšetrenia, po prípade zákroky a tak ďalej. Takže toto v podstate robíme, no a už dneska to máme v Európe zacertifikované ako zdravotnícke zariadenie a používa to zhruba 27 000 lekárov v 16 európskych krajinách. A od začiatku minulého roku v podstate máme už okolo 150 000 pacientov, ktorí cez ten celý systém prešlo, čo znamená, že naozaj je to už dneska v takej tej veľmi významnej fáze využívania medzi lekármi. No spomenul si naozaj veľmi veľa vecí, o ktorých sa môžeme teraz baviť a aj sa budeme, že trošku ich rozdrobíme na drobné. Poďme k tomu úvodu, teda, že využívate AI, teda umelú inteligenciu na to, aby ste detekovali niečo z toho EKG. Ano. Zastavme sa pri tomto, tá umelá inteligencia, ako to vlastne funguje vo vašom prípade? Áno, no tak v podstate my máme umelú inteligenciu natrenovanú na veľkom kvante historických dát, že máme v podstate od viacerých partnerov k dispozícii dataset, kde máme pacientské dáta zhruba od 500 000 pacientov, tu ktorý máme aj 20-ročnú históriu retrospektívnu. To znamená, že máme každého EKGčko, máme každý krvný test, echo povedzme, kadejaké snímky, predoperačné vyšetrenia a tak ďalej a tak ďalej. No a my sme v podstate do tej umelej inteligencie nasypali povedzme niekoľko miliónov EKGčok, na ktorých sme povedali, že takéto sú diagnózy a tá umelá inteligencia sa potom tie diagnózy učila alebo naučila hľadať v tých EKGčkách alebo teda v tých čiarach elektrické aktivity sama. A dneska je to naozaj v takom stave, že tá umelá inteligencia teda určite poráža nekardiológov a zhruba 70% diagnózach porážame aj kardiológov a to je práve dôsledok toho, že taký všeobecný lekár vidí niekoľko tisíc EKGčok za svoju prax
kardiológ možno 50 až 100 tisíc EKG-čok a tá naša umelá inteligencia tých EKG-čok naozaj videla milióny. A naozaj ten tréningový proces sa dá prirovnať tomu, ako keď kardiológ proste keď začína v klinickej praxi, tak proste každé jedno EKG-čko, ktoré prečíta, tak ho v podstate zlepšuje v tom skille tej EKG interpretácie do budúcna. Že naozaj veľmi podobné ako lekár sa tá umelá inteligencia učí každým pacientom, ktorého ukážeme v podstate. No to je asi veľmi veľa dát, čo vlastne tá umelá inteligencia musí prijať a teda nejako zhodnotiť. Povedz mi ešte, že keď nás niekto pozerá, povie si, že OK, máte nejakú umelú inteligenciu, prehnali ste cez ňu milióny EKG-čiek, čo to vôbec znamená v realite, že teda tú AI ste vy nakodili, vytvorili, ako toto vzniklo? Áno, no ono v konečnom dôsledku taká tá determinujúca záležitosť, čo sa týka akékoľvek umelej inteligencie, kvalita tých vstupných dát. A ono sa tak hovorí, že garbage in, garbage out, že teda keď sa umelá inteligencia trénuje na zlých dátach, tak bude zle fungovať. Takže veľká časť toho procesu je v konečnom dôsledku najprv tie dáta získať, to je veľmi komplikované v medicíne, lebo sú to veľmi citlivé dáta. A potom tie dáta očistiť, poprípade ich dať ešte zrevidovať nejakým fakt, že veľmi špičkovým kardiologom. No a už ako náhle človek má vyslovene, že databázu EKG-čko a toto sú tie diagnózy, tak potom sa vlastne v tom vývojovom procese púšťa do nejakej modelovej architektúry, vyslovene toho kódu, ktorý spúšťa ten tréning a ako ten model má vyzerať. No a akože toto je takisto taký celkom iteratívny proces, kde nechcem úplne povedať, že to je pokus a omyl. My už dneska vo firme máme podľa mňa veľmi vysoké know-how, že už aj predtým, ako začíname nejaký problém riešiť, tak vieme plus minus, aká tá architektúra asi bude fungovať. Ale áno, je, že do veľkej miery je to stále vyskúšame niekoľko vecí a dopracujeme sa k vlastne nejakému výsledku. A ten pokrok za tie 3 roky je naozaj to, že ten náš AI tým samozrejme sa naučil s tými EKG-čkami pracovať ešte lepšie ako vtedy. Rozumejú aj tie kardiológy, takisto pokročila aj samotná AI technológia niekam ďalej. Takže už predsa len toľko tých iterácií nepotrebujeme na to, aby sme sa dopracovali, povedzme, keď robíme nejakú novú diagnózu k nejakému AI modelu, ktorý hádže dobré výsledky. Spomenul si, že medicínske dáta sú samozrejme veľmi citlivá záležitosť. Ako ste vy tie dáta získavali? Prišiel nejaký startup zo Slovenska, odrazu chce dáta medicínskeho charakteru, tak aké to bolo to získavanie? Postupne na základe vzťahov, na základe našej fantastickej vedeckej rady, ktorá je zostavená z špičkových kardiológov, ale áno, hej, že treba si to predstaviť, že jeden z takých prvých našich partnerov bola nemocnica alebo najväčšie kardiocentrum v Belgicku. V Alste oni sú aj akože určite medzi top 3 v Európe, čo sa týka kardiocentier. No a áno, najprv nám poslali povedzme 5000 pacientov s tým, že robili sme s nimi nejaký výskum, kde výsledok bola nejaká klinická štúdia, ktorú oni vypublikovali. Potom nám začali troška viacej veriť, tak nám poslali 15 000 pacientov, no a robíme teraz už s nimi 4 roky, tak už máme prístup v podstate na celkový ten ich nemocničný informačný systém a vieme v podstate dáta v nejakej deanonymizovanej podobe odtiaľ vyberať. A zároveň teda už aj, jak sme napredovali, jak naša nejaká kredibilita, reputácia stúpala, či už to bolo cez tú certifikáciu vlastne už nejakých existujúcich záznamov, tak samozrejme aj ten prístup k datám sa zjednodušuje, že naozaj už dneska aj vidíme na tých kardiologických kongresoch a podujatiach, na ktoré chodíme, že tí ľudia nás poznajú, veria nám, už sa nám podarilo teda raz zacertifikovať nejaké zdravotnícke zariadenie pomocou, ktoré používa AI, že naozaj už máme za sebou ten proces od úplného začiatku až po akože certifikovaný produkt na trhu a to samozrejme veľmi pomáha, lebo v dnešnej dobe, kde AI je obrovská téma a samozrejme aj v medicíne, tak je veľa ľudí, ktorí na tom chcú robiť. A akože musím povedať, že s tým, kam sme sa dneska už dostali, tak naozaj nás veľmi často tí ľudia oslovujú s tým, že mám takéto dáta, chcem toto a toto spraviť a ideme do toho spolu. Alebo po prípade nemocnice, ja neviem, chcú používať naše algoritmy, tak nám ponúknú nejaké dáta na klinickú validáciu, dáme im za to nejakú zľavu, že stále tie dáta sú veľký problém, ale veľmi cítiť u nás, že ako tá naša kredibilita, reputácia, už aj tie výsledky v podstate idú dopredu, tak troška sa ten prístup k datám zjednodušuje, ale to zasa vyrovnáva aj tým, že už tie nemocnice teda vedia, že tie data sú digitálne zlato. Hej, že kto ich bude dneska mať, tak ten je vlastne entita, ktorá bude vedieť spraviť najlepšie AIčko, ktoré jedného dňa akože bude určite aj veľmi komercializované. Spomenul si, že prvé kardiovaskulárne centrum bolo v Belgicku. Prečo práve v Belgicku? By som povedal, že do nejakej miery náhoda. Jeden z našich členov vedeckej rady je doktor Jozef Bartunek. On je v podstate Slovák, ktorý emigroval do Belgicka pred zhruba 30 rokmi a
Stal sa vlastne už pred pár rokmi zástupcom riaditeľa v tom kardiocentre. No a tak to bol vlastne ten link. A čo bolo ešte zaujímavé, a to už dneska tiež sa zmenilo, ale keď sme my začínali s Powerful Medical, tak akože stále väčšina Európy fungovala veľmi papierov, takže nie digitálne. A to znamená, že teda také, že papierové EKG-čka na tréning už dneska vieme používať, vtedy to bolo troška náročnejšie, ale to Belgicko sme určite vyberali aj kvôli tomu, že teda mali sme tam človeka, ale vedeli sme, že od 2004. zhruba majú všetko v nemocnici digitálne. A to je veľmi, veľmi unikátna pozícia nemocnice v Európe. Aby som povedal, že do veľkej miery v Amerike majú klinik, oni to tak tiež majú nastavené už od 90. rokov, ale tých inštitúcií naozaj není veľa. Keďže teda som povedal, že kvalita tých dát determinuje funkciu toho AI, tak tá kvalita tých dát spočíva aj v tom, že my máme fakt, že ako sa ten pacient vyvíjal v čase. Že vieme teda nielen trénovať algoritmy, ktoré hovoria, že čo mu je teraz, ale teoreticky vieme trénovať aj algoritmy, ktoré nám umožňujú predikovať nejaké ochorenia alebo nejaké eventy predtým, ako nastalo. Čo sa týka presnosti tej AI, ktorá sa pozerá na to EKG, tak tam zaznamenávate aké čísla? Alebo teda, že ako si to vieme predstaviť, že tá AI mi povie naozaj správne veci, ale samozrejme si to musí potom ešte validovať kardiolog alebo ktokoľvek sa na to pozerá. Čiže ako funguje ten proces od detekovania nejakého, možno nejakej chyby, alebo teda toho EKG, až potom, že či to teda naozaj je pravda? Áno, no tak v umelej inteligencii a celkovo aj v medicíne tým pádom, hlavne keď sa teraz tá umelá inteligencia tak dostala do popredia, sú metriky, ktoré vedia vyhodnotiť úspešnosť algoritmu. A sú to napríklad senzitivita, špecificita, F1 score, area under the curve, Matthews correlation coefficient a takéto kadejaké hodnoty. Samozrejme asi najznámejšia je senzitivita a specificita, ktorá sa ráta normálne na percentuálnej báze do 100. No a dneska naše algoritmy, teda samozrejme z tých 38 diagnóz máme aj také, ktoré sú že 98% senzitívne a 97% špecifické. Ale taký ten priemer sa hýbe určite niekde okolo 90 až 95%. No a samozrejme, že tie prvé výsledky nejakej úspešnosti toho AIčka robíme interne. To je vyslovene, robíme to tak, že máme teda ten dataset, povedzme, 10 miliónov EKG-čok, tak my v tom tréningu nepoužijeme všetkých 10. My použijeme iba 8, alebo povedzme 7 a zvyšok v podstate potom je ako nejaký validačný set. Takže nejakú prvotnú validáciu si vieme urobiť aj sami. No ale potom samozrejme na to, aby sme ten produkt vedeli certifikovať, alebo to AIčko, tak musíme robiť reálne certifikáciu alebo reálne klinickú validáciu aj multicentrickú, to znamená, že zapojiť viacero centier, musíme robiť, alebo často teda robíme aj externé klinické validácie, kde ten software v podstate poskytneme a oni to urobia úplne sami, aby sme my ako výrobca nevedeli nejakým spôsobom manipulovať výsledkami. A to sa potom publikuje v medicínskych žurnáloch a zrovna tieto externé klinické validácie majú obrovskú hodnotu, lebo vyslovene už dneska máme napríklad skupinu holandských všeobecných lekárov, ktorí niekedy minulý rok si povedali, dajte nám zadarmo ten software, na chvíľku vyskúšame ho na 3 mesiace, vypublikujeme výsledky a akože nás veľmi napríklad tešilo, že na tých ich datách to fungovalo ešte lepšie. No a jak sa teda hýbeme ďalej a keďže tá technológia je relatívne dostupná tým, že to je vo forme mobilnej aplikácie, kde človek iba odfotí EKG-čko, funguje mu to s akýmkoľvek prístrojom, tak to nám umožňuje tú klinickú validáciu robiť naozaj na obrovskej škále. Že dneska nám beží zhruba 60 pilotov alebo z klinických skúšaní, ku ktorým potom budú náležať aj nejaké klinické štúdie, kde tie výsledky toho, ako dobre to funguje, budú vypublikované. A tu sa stále bavíme ešte o, by som povedal, že či ten model hádže správnu diagnózu na EKG-čko. Ale potom už v tých ďalších leveloch skúmame aj to, že už teda veríme, že ten model hádže správne diagnózy, ale aký to má vplyv na ten zdravotný systém. Hej, že znamená to, keď to teda používa všeobecný lekár, že kardiovaskulárny pacient sa dostane rýchlejšie k liečbe. Znamená to potom, že keďže pacienta skoro liečime, ešte teda v začiatočných štádiách, tak tá liečba potom dlhodobo bude lacnejšia. A už vyslovene sa hýbeme aj do tohto smeru, že áno, algoritmus funguje, máme ho vypublikovaný, tie štúdie k tomu vo veľa klinických žurnáloch, tam už není podľa mňa čo rozporovať. A teraz ideme naozaj už tie klinické skúšania, ktoré dneska bežia, sú naozaj nadizajnované tak, aby sa ukázalo, že aký vplyv to reálne má na ten zdravotnícky systém. Tie šetrenia času, šetrenia peňazí, zrýchlenie v podstate času, odkedy sa pacient dostane tej adekvátnej liečbe. No a samozrejme aj nejaké tie konzekvencie toho, že teda
veľa tých kardiovaskulárnych pacientov sa dneska ešte úplne nezachytáva, lebo predsa len akože na to, aby sa zachytili, musia dojsť ku kardiologovi a keď ich tam ten všeobecný lekár nereferuje, tak sa tam nikdy nedostanú. Takže určite aj toto sú v podstate data alebo nejaké metriky, ktoré v tých klinických štúdiách sledujeme. Jasné, takže validované to máte zjavne dobre. Keď sa pozrieme na tú všednú že realitu, tak keď to rozdelíme, že kardiológovia a potom tu máme všeobecní lekári a podobne, ktorí vytvárajú tie EKG-čka, tak ako keby asi to najviac pomôže tým neodborníkom v rámci kardiológie, ktorí si môžu povedať, že aha, tak ja som si to prehnal cez to AI a niečo mi to tu ukazuje, tak choď radšej kardiológovi, nech sa na to pozrie, alebo viem aspoň nejak posúdiť, či máš nejakú indikáciu na niečo a podobne. Čiže povedal si, že to šetrí čas a peniaze. Čiže ten čas ma zaujíma, ako dokážete veľmi ten čas ušetriť, že ako to doteraz robili tú analýzu EKG a ako to dokážu s tou vašou technológiou? No, v tomto kontexte, že v tej primárnej zdravotnej starostlivosti my šetríme hlavne čas pacientovi. Hej, že keď to používa ten všeobecný lekár, a opäť treba povedať, že ten všeobecný lekár, jeho úloha není čítať nutne EKG-čko, jeho úloha je vedieť všeobecnú medicínu. To znamená, že od bolesti hlavy až po proste kadejaké iné zdravotné problémy, kardiológia iba malá časť, takže tamto šetrenie času by nastalo v našom prípade práve na strane toho pacienta. Hej, že my tomu všeobecnému lekárovi máme presne povedať, že čo to je za diagnóza a ešte potom aj za ktorým špecialistom ho poslať. Hej, že keď to je arytmia, ideš za arytmologom, keď to je niečo iné, ideš niekde inde ku kardiológovi. No a dneska to vyzerá v podstate tak, že ten všeobecný lekár toho pacienta odporúči ku všeobecnému nejakému kardiológovi a potom toho odporúči ďalej k tomu arytmologovi, ak to potrebuje ten pacient. A my toto vieme preskočiť. My ho rovno vieme poslať za tým arytmologom a tam práve to šetrenie času prichádza pre toho pacienta a pre ten zdravotnícky systém. Ale tuto by som ešte na chvíľku zastal, lebo máme v podstate aj iný algoritmus, ktorý je použitý v záchrannej zdravotnej starostlivosti. Je to algoritmus na detekciu infarktov, čo je najčastejšia príčina smrti na svete. Zhruba 10 miliónov pacientov ročne umrá na infarkt. No a tam je celkom zaujímavé to, že máme v podstate algoritmus, ktorý, alebo teda takto poviem ešte o infarktoch, že keď dostanete infarkt, tak máte určité zmeny v EKG-čku, na základe ktorých ten záchranár, alebo teda kardiolog, alebo lekár vie vyhodnotiť, že ten infarkt máte. No a samozrejme, že tie zmeny nemusia byť vidno úplne okamžite. To znamená, že máte pacienta, sťažuje sa na bolesti v hrudníku, je to 55-ročný chlap, troška s nadváhou, fajčiar, tak teda áno, dá sa očakávať, že má infarkt, ale na tom EKG-čku to ten lekár ešte nevidí. A dnes, lebo tie zmeny akože trvajú, kým nastanú, no a dneska to vyzerá naozaj tak, že tam im zoberú pacienta, sťažuje sa na bolesti hrudníka, je v tých risk grupách, pozerajú EKG-čko, nevidia to tam, tak neviem, čakajú nejaký čas, zás robia ďalšie EKG-čko. Po prípade robia nejaký krvný test a zás robia ďalšie EKG-čko. No a až keď uvidia, že ten pacient naozaj má infarkt z toho EKG-čka, tak až vtedy toho pacienta posielajú do nejakého katetrizačného labaku. No a nám sa teraz v jednej klinickej štúdii podarilo dokázať, že naša umelá inteligencia by ten infarkt videla už 3 hodiny skôr ako lekár. To znamená, že ešte v tom čase, kde pacient leží niekde na lôžkovom oddelení na pozorovaní, ako sa vyvinie ďalej. Že ho len boli hrudník. Áno, tak my už vieme z toho EKG-čka s vysokou istotou povedať, že toto je infarkt a tým pádom ten čas, ktorý on má akutný infarkt v podstate a dokým sa dostane do toho katetrizačného labaku, dokážeme minimálne od tie 3 hodiny zredukovať. A to je veľká, veľká... To by malo byť prelom na poli infarktov v ozokách. Je to tak. Keď 3 hodiny dokážete predtým identifikovať niečo takéto, keď to porovnáme s tým časom, koľko to trvá aktuálne, tak to je, že koľko hodín alebo dní možno? Bežia na to klinické skúšania, takže tie čísla okay. Ešte úplne presne neviem povedať, ale bude to, že signifikantné zníženie času. Lebo celý ten trik ešte pri tých infarktoch je aj taký, že vy dneska, keď dostanete infarkt, tak vás vezie záchranka do najbližšej nemocnice. Tam ste na kardiológii, kardiolog pozerá, OK, infarkt, tak vás zase naložia do sanitky a v Bratislave by vás odviezli povedzme na NUS, lebo tam je katetrizačný labak. A to znamená, že teda už len tým, že ste v jednej už nemocnici a potom vás prevažujú do druhej, to už je zabitý čas. A práve my si myslíme, že najväčšie to šetrenie času dojde, keď my dokážeme už v záchranke, v sanitke povedať záchranovi, toto je na 100% infarkt a vez ho rovno na ten NUS, nie do najbližšej nemocnice. A
akože sú to naozaj, očakávame, že dokážeme naozaj stiahnuť ten ischemický čas, čo je vlastne čas medzi infarktom a tým, kedy sa začne riešiť, dokážeme ho fakt signifikantne stiahnuť o hodiny a hodiny. No a to potom samozrejme určite bude mať výsledok aj alebo za výsledok aj to, že tí pacienti potom po tých infarktoch sa budú oveľa rýchlejšie zotavovať a nebudú mať trvalé následky. Mm-hmm. Tak určite nás potom informujú o tom, že ako dopadla klinická štúdia, lebo to môže byť veľmi zaujímavé a prelomové v tomto kontexte. Ty si povedal, že vlastne už ste v Európe certifikovaní. Áno. To ma zaujíma. Čo to vôbec znamená? Aký bol ten proces certifikácie? Ste že zdravotnícka pomôcka, alebo ako je to certifikované? Áno, my sme zdravotnícka pomôcka a naša aplikácia vrátane tej umelej inteligencie a všetkých tých komponentov je v podstate zacertifikovaná úplne rovnako ako nejaké CT-čko alebo MR-ko v nemocnici. Čiže je to naozaj zdlhavý proces, kde v Európe funguje ten proces v podstate tak, že sú tu tzv. Notifikované telesa, notified bodies. Jedno z nich je TÜV SÜD, to možno diváci budú poznať, tie také štvorčeky alebo takto poznáte nálepky z výťahov a tak, že oni certifikujú veľmi veľa, auditujú. No a v Európe ich máme zhruba 15 týchto notifikovaných telies a oni majú poverenie od Európskej únie certifikovať zdravotnícke pomôcky. No a ten proces vyzerá v podstate tak, že sa spisuje nejaká technická dokumentácia, samozrejme k tomu produktu. Firma prestupuje na tzv. Quality management systém, že naozaj, čo je celkom netradičné v startupoch, že my máme vyslovené procesy, ktoré hovoria, že keď dojde nový zamestnanec, tak je onboarding proces, ktorý sa skladá z toho, že dostane nejaký onboarding, potom sa validuje, že či porozumel tomu onboardingu, má tam nejaké certifikáty potom k tomu, ktoré dostane, že ten onboarding akože podstúpil, no až potom môže začať robiť na tej zdravotníckej pomôcke. Hej, že naozaj veľmi veľa procesov, či to je, že proces na klinickú validáciu, proces na to, ako sa to dostane tým lekárom do rúk, všetko je akože súčasťou toho quality management systému, takže toto je veľká časť toho regulačného procesu, že tí auditori čekujú tú technickú dokumentáciu, čekujú quality management systém, ktorý má zaručiť, že teda to bude vždy fungovať a že všetko robíme s najvyššou mierou kvality alebo s najvyššou mierou, by som povedal, preciznosti. Samozrejme sú toho súčasťou aj kadejaké procesy, ktoré to verifikujú, že aby sa teda nediali chyby v tom vývojovom procese. No a v Európe to všetko vlastne končí auditom, kde vyslovene dojdu, v našom prípade to boli, tuším, traja nemeckí auditori z TÜV SÜD, sú to, že väčšinou minimálne, že PhD kandidáti alebo dokonca profesori niektorých odborov, väčšinou jeden je klinický a druhý, povedzme, bol viacej technický človek a niekto teda naozaj sa vyzná do tej regulácie, aj keď to sa vyznajú všetci. A ten audit potom vyzerá vyslovene, že 4 dní sedíme v kancelárii, o 9.00 sa začína, o 12.00 je obed a o 17.00 sa končí. A 4 dní takej poriadnej grilovačky. Tam sa pýtajú nejaké otázky, alebo že áno, čo, ako to všetko, prebieha? To naozaj si môžete predstaviť, že máme teraz proces, vrátim sa k tomu onboardingu, lebo to je ľahké pochopiť, že máme proces, kde teda hovoríme, že každý zamestnanec musel byť hajrovaný na základe nejakých kompetencií. A potom hovoríme, že každý zamestnanec musí podstúpiť onboarding na základný kardiologický tréning v našej firme, na základný, povedzme, nejaký AI tréning v našej firme, cyber security, povedzme, a BOZP. No a my musíme mať vyslovene, čo sa môže stať potom na audite, je, že dojde auditor a povie, že ukážte mi proces na onboarding ľudí a teraz, že máte záznam o tom, že ten človek bol natrénovaný, ukážte mi ho, kde ho máte, ukážte mi, že či ten človek bol po roku, povedzme, zase pretrénovaný a zase validovaný, či tomu stále rozumie, čo má robiť. A o všetkom v podstate je záznam a ten auditor proste sa môže pýtať na ukáž mi tento kus kódu, kde robíš toto, čo si napísal v technickej dokumentácii ako nejaký requirement na ten produkt. Môže sa opýtať takú otázku. Hej? Môže sa opýtať, ukáž mi záznamy, ukáž mi archív. Môže sa opýtať, ja neviem, keď užívateľ nahlási nejakú chybu, tak máme nejaký problem resolution proces, kde je teda, funguje to tak, že človek cez apku napíše, že toto sa mi nezdá, toto je chyba, dá sa to do nášho nejakého Zendesku, povedzme, kde sa vytvorí na to ticket, niekto k tomu je priradený a tomu akože používateľovi sa potom odpíše. No a auditor toto všetko môže skontrolovať, vyslovene aj to, že či sme postupovali v tom problem resolution, tak ako ten proces je zadefinovaný, či tam všetky tie náležitosti boli splnené a samozrejme to najdôležitejšie je, aby všetko bolo zdokumentované, že sa dá spätne v podstate dohľadať. A ja by som to občas aj prirovnával k tomu, že možno ľudia poznajú, keď
sa vám pokazí auto. Hej, že pokazí sa vám, povedzme, ja mám takýto konkrétny príklad, že pokazilo sa po záruke auto a teraz výrobca toho auta vedel dohľadať, že sa pokazilo kvôli tomu, že tuto bola nejaká zliatina, nejaký šrob, ktorý niekde v Turecku niekde vyliali z nejakého proste železa, ktoré v tej sérii v podstate malo nejakú vadu. A oni normálne vedeli vyhľadať na základe sériového čísla auta, že áno, tento jeden šrobík v tom motore bol z tej výrobnej série, kde sa použila nejaká nekvalitná oceľ, no a tým pádom na záruku v podstate to auto opravili. A ja rovnako mám voči auditorovi alebo voči tej regulácii zodpovednosť vedieť naozaj všetko spätne dohľadať a zauditovať, kde nastala chyba, ak nejaká nastane, kto na čom kedy robil, že vyslovene akože dá sa všetko spätne dohľadať až do toho bodu, že kto urobil rozhodnutie, že toto ideme robiť, takúto fičúru do toho produktu, kto to zašpecifikoval, kto to potom nadprogramoval, kto to potom otestoval, že to naozaj funguje. Sú tam nejaké unit testy, podpísal niekto potom nejakú deklaráciu, že áno, skontroloval som to, toto je vyslovene pointa toho quality management systému a pointa toho, čo ten auditor pozerá. No a v tej poslednej časti je tam klinická validácia, kde teda rovnako dôsledne investigujú vlastne tie klinické štúdie, ktoré sme k tomu nejakým spôsobom napísali, ktoré ukazujú, že to naozaj funguje. Je to ťažký proces, veľmi intenzívny. Zdá sa, že veľmi ťažko, že nielen investori vám pozrieme na prsty, ale dokonca takíto auditori. Keď ste raz chválení týmito auditormi a teraz ste certifikovaní, to sa potom musí nejako, že znova o rok, o dva nejako vás kontrolujú spätne, či to dodržiavate tieto všetky procesy, alebo... Majú možnosť, tak minimálne raz do roka je tzv. Ročný audit. Môžu kedykoľvek spraviť nenaplánovaný audit. Zároveň nahlasujeme každú zmenu v produkte nad nejaký rámec. Hej, áno, zmením nejaký textík, nemusím nahlasovať, zmením niečo signifikantne, to už musím. A oni si aj vtedy môžu povedať, že OK, nemôžeš to ešte spustiť do produkcie, musíme urobiť audit, dajú ti termín, do niekoľko týždňov dojdu opäť na Slovensko, zapletíš za to 25 000 eur a potom po audite môžeš spustiť novú feature. Takže ešte oni, keď prídu, nie, vlastne, keď oni, keď prídu na náhodný audit, vy ho musíte platiť? To... Áno. Keď prídu na náhodný audit, ja tak vy musíte zaplatiť peniaze za to. Tak to je, áno. OK, tak dúfam, že nechodia často tí auditori. Našťastie, keďže sa tá regulácia zmenila pred pár rokmi a veľa tých firiem sa ešte precertifikováva z tej starej na tú novú reguláciu, nemajú čas. Ale je to fakt také, že hoci kedy môže dojsť auditor, ukázať sa na základe jeho photographic ID, že je to naozaj auditor a všetci musíme byť pripravení podstúpiť audit. Celý ten proces certifikácie koľko stojí? No, dá sa to robiť, že veľa spôsobmi. Externé firmy a podobne? Áno. My sme zvolili spôsob následovný. My sme mali v podstate od, kedy sme teda vyhodnotili, že to naše zariadenie je zdravotnícka pomocka a ešte akej kategórie, tak samozrejme vedeli, že certifikácia musí prísť. To bolo jasné od začiatku. No a robili sme najprv výberové konanie na konzultantov, kde sme začali vlastne spolupracovať s dvoma alebo s jednou nemeckou firmou, Honor Institute, a s jednou rakúskou firmou, to sú Catalyst Scientific. A tí v podstate nám vysvetlili, ako tá celá certifikácia funguje. Tá certifikácia si viete predstaviť taký zväzok veľa rôznych ISO štandardov a tak ďalej a tak ďalej. Takže oni nám v podstate pomáhali akože pripraviť všetky tie dokumenty a pripraviť sa na ten prvý audit. No a potom vlastne TÜV-ZÜD je naše notifikované teleso, kde opäť akože sme písali viacerým a na základe nejakých akože parametrov sme si zvolili TÜV-ZÜD. No a naozaj, že od začiatku do konca, tak povedzme 2020 sme raisli prvé externé peniaze. 2021 ten produkt bol v stave, že už sa dal spustiť certifikačný proces. Vtedy vlastne došli konzultanti. Začal sa naháňať vlastne TÜV-ZÜD, nech nám dá najskorší možný termín, ktorý je niekde medzi 6 až 9 až 12 mesiacov občas, takže predstihu sme museli dať vedieť. No a potom sa tvorila tá dokumentácia a ten quality management systém, tie procesy, ako funguje firma a nastupovala sa na to. A my sme išli teda cestou takou, že startupovou, že sme nemali peniaze, aby to niekto celé spravil za nás, tak mali sme konzultantov, ktorí nám dali nejaký prvý základ a potom vyslovene náš interný tím prečítal tie jednotlivé štandardy a máme určitú možnosť proste, alebo určitú mieru flexibility, v ktorej si tie procesy vieme upraviť na ten náš akože use case, tak to sme spravili. No a potom bol nejaký prvý audit, kde oni teda pozerali, neviem, software development proces, onboarding alebo hiring proces, proces na klinickú validáciu, proces na nejaký release toho zdravotníckeho zariadenia. Takže tam sme začali, no a potom, jak
ten certifikačný proces pokračoval, tak boli proste audity, či už to tej technické dokumentácie, potom klinické validácie, až potom niekedy v roku 2022, tuším, sme dostali ten certifikát, že zhruba 12 až 16, 18 možno mesiac to trvalo, from start to finish. A čo sa týka kostov, no, tak konzultanti sami o sebe dobrých 200-300 tisíc eur. Určite TÜV do dnešného dňa podľa mňa už 200 tisíc sme im zaplatili za všetky tie audity. No a akože kvantum ľudí, ktoré na to potrebujete, takisto nie je lacné. Čiže niečo nad pol milióna eur ste... No minimálne nad pol milióna eur sa týkalo iba tých regulačných procesov v Európe. Ale asi sa oplatilo investovať do toho. Čo teraz pre vás znamená tá certifikácia? To, že vôbec môžeme mať web stránku, na ktorej to zdravotnícke zariadenie ukazujeme, že existuje. A samozrejme to, že to bolo kľúčové, môžeme povedať. Áno, dokým není certifikácia, nemôžete v Európe ani marketovať zdravotnícke zariadenie a už vôbec neho dávať do rúk lekárom mimo nejakých klinických skúšaní. Takže tá certifikácia vyslovne je taký ten prelomový bod, že áno, teraz začína biznis. Doteraz to bolo vlastne R&D, research a tá certifikácia. A od momentu, keď tá certifikácia je, tak teda dá sa to dať ľuďom do ruky, dá sa to marketovať a môžu to používať na živých pacientoch. Kto je teda váš ideálny zákazník? Sú to poisťovne, sú to všeobecní lekári, súkromné kliniky, nemocnice alebo všetci? Áno, no tuto možno diváci uvidia aj nejaký vývoj názoru za tie 2 roky. No a dneska vlastne fungujeme na dvoch biznis modeloch. Jeden biznis model je, že individuálny, čo je vyslovene, vidím, som lekár, vidím Facebookovú reklamu, stiahnem si aplikáciu a cez Apple Pay zaplatím mesačný subscription. A potom ten druhý model je vyslovene targetovaný na tzv. Akože typ zákazníka enterprise customer. To sú v Európe väčšinou vlastne sa sústredujeme na súkromné siete. Že tuto by som sa vrátil k tým zdravotným poisťovňam, že v Európe žiaľ teda to zdravotníctvo je verejné. Čo znamená, že na konci dňa nejakým spôsobom vždy za to platí štát. Či to je tak, že štát zaplatí proste poisťovňam a tie potom zaplatia poskytovateľov, alebo tam sú ešte nejaké asociácie v iných krajinách, alebo to je nejaká NHS v UK, vždy to ide od governmentu. A čo to potom znamená je, že ten sales proces je strašne dlhý a aj keď napríklad tie poisťovne by to chceli, tak stále to musí odsúhlasiť nejaká asociácia poisťovní a potom sa o tom rokuje teoreticky až niekde na vláde. Takže toto, na začiatku sme mali tá ambíciu ísť do toho verejného zdravotného systému, aj by som povedal aj z toho dôvodu, že v Európe vtedy, keď sme začínali, taký ten súkromný sektor ešte bol riadne, by som povedal, skoro na tom. Ale fakt, že k tomu sme sa dneska dopracovali, je, že áno, máme nejaké aktivity v rámci verejného zdravotníctva, ale sústreďujeme sa predovšetkým na súkromné inštitúcie. V Anglicku je to napríklad BUPA, čo je vlastne súkromná zdravotná poisťovňa spojená so súkromnými 50 centrami zdravotníckymi. Blue Crest, veľmi podobný setup. A na Slovensku, povedzme, aj keď s nimi teraz ešte nespolupracujeme, by to bola, povedzme, Penta Hospitals. Že vyslovene súkromná sieť zdravotníckych zariadení, poprípade nejaký svet zdravia, tam majú primárnu zdravotnú starostlivosť, takže určite ten fokus je na súkromných enterprise, vlastne customerov v zdravotníctve. A ešte hovorím, že v Európe sa to teraz rozbieha, ale vidíme, že už aj na Slovensku máme tu Penta Hospitals, máme tu Agel a to sú naozaj naši vlastne... A ten dôvod je asi ten, že teda tam je strašne dlhý ten decision making proces, teda ten proces od schvaľovania a posudzovania až k validácii, že teda ideme túto zdravotníckú pomôcku nejako implementovať a tu je ten proces asi kratší v tom súkromnom sektore. Áno, ja by som povedal súkromný sektor 6 až 18 mesiacov, verejný sektor určite sa bavíme v horizonte viacerých rokov. No na začiatku si povedal, že aktuálne to používa vašu technológiu približne 28 tisíc doktorov, môžem to tak povedať, na 150 tisícoch pacientov. Takže už zjavne prebehli nejaké že sales activity, teda už toto sú všetko, že títo doktori, čo to používajú, že to už kúpili, alebo to majú nejako zapožičané a testujú to, alebo Je to mix. Akože naučili sme sa počas toho nášho sales procesu, že čo veľmi pomáha sú piloty a kde im to dáme aj zadarmo na nejakú dlhšiu dobu, kde oni vlastne potom na vlastných datách vedia zistiť, že ako dobre to funguje. No a takže to trvá nejaký v podstate čas.
No a z tých 27 tisíc samozrejme je veľa, veľa platiacich, ale je tam aj veľa v podstate takých, ktorí to zatiaľ používajú zadarmo ako súčasťou nejakého pilotu. Ja neviem, najlepší príklad dám tú našu belgickú nemocnicu, že tam je 162 tuším lekárov zaregistrovaných a teraz už 3 mesiace majú vlastne pilot a až potom na to, za to začnú vlastne platiť. Takže ten usage sa driveuje pred tým, ako sa robí tá komercializácia. A tú odozvu zatiaľ máte akú? Sú s tým spokojní? Áno. Áno, máme, to reálne pomáha. My sme troška, že dokonca aj čo sa týka tých našich predajných procesov, tak ide to veľmi pomaly, treba povedať, ale ide to pomaly aj z toho dôvodu, že napríklad včera sa nám stalo, že jeden partner, ktorý to chcel kúpiť do 50 centier, stopol sales procesu aj tomu, že si uvedomil, že vlastne by to chcel do 127 centier. Čo je fantastické správy, ale my nás to pozeráme aj tak, že ježiš, už 9 mesiacov sa tuto kúsok po kúsku hýbeme k podpisu nejakému, tak už by bolo dobre to podpísať, no tak samozrejme. Že, to je aký partner? Kde? Nemôžem úplne povedať, ale je to partner v Anglicku. V Anglicku? Okay. Áno. Na Slovensku takí partneri s takými počtami centier neexistujú. Takže čakáme teda na anglický nejaký nový podpis. A poďme teraz k tomu, že je to biznis, ten biznis plán postavený na subscription fees pravdepodobne. Takže môžem to tak povedať, že pálite zatiaľ stále peniaze, bolo to do vývoja, investované všetko späť. Tá strata sa prirodzene prehlbuje. Ako ste na tom, aké máte plány do budúcna, kedy chcete prelomiť to v odzokách, že dno a ísť teda hore a už začať z toho tvoriť aj možno zisk, vyššie tržby a podobne? No, takto, že ja by som povedal, že na začiatku si myslím, veľa ľudí na nás pozeralo ako na nejaký SaaSový biznis. A akože v SaaSe áno, je to očakávanie také, že máš internetový produkt, väčšinou... Software ako služba, ako sme vysvetlili. Áno, prepáčte. Software ako služba, je to internetový biznis a platíš väčšinou nejaké predplatné, to je ten biznis model. No a keďže my sme aplikácia, tak akože je pochopiteľné, prečo niektorí ľudia nás hádžu do chlievika, že sme SaaS. A to akože veľmi rád by som vyvratil, my sme medical device manufacturer a akože v medical deviceoch time to market je zhruba 10 rokov. A náklady sú zhruba 300 miliónov. To znamená, že akože to, čo my dneska vnímame ako stratu, tých zhruba 10 miliónov, čo sa zatiaľ spálilo, tak áno, v kontexte nejakého... Ešte 290 máte pred sebou. V kontexte nejakého SaaSu je to, v kontexte nejakého SaaSu je to samozrejme veľa. Ale keď sme sa tu bavili už len o tom, že minimálne 500 000 išlo na európsku certifikáciu, to sme sa ešte nebavili na americkú certifikáciu a bavili sme sa o kvantite tých klinických skúšaní, ktoré dneska ešte máme šťastie, že tie nemocnice sú do nejakej miery ochotné s nami robiť zadarmo, lebo sú tak ako keby inšpirovaní a zaujali týto technológiou, tak je to obrovská výdavková položka a dokonca by som povedal, že keď sa teraz bavíme v Amerike a hovoríme, že máme 10 miliónov spálených, tak ľudia si myslia, že tu sú nejakí 4 developeri s dvoma lekármi a jeden človek, čo nám rieši social media a potom keď hovoríme, že máme zacertifikovaný produkt v Európe, na ktorý je registrovaný 27,5 tisíc zdravotníkov, tak normálne tomu neveria. A takže aj tuto musím pochváliť veľmi, veľmi náš tým a vlastne ľudí okolo toho celého projektu, že my sme nikdy nemali budget na to, aby toto vôbec sme urobili. Že ja si pamätám ešte dodnes, my sme do toho na začiatku s bratom dali relatívne dosť veľa vlastných peňazí. Si dodnes pamätám, ako nám tí venture kapitalisti hovorili, že na toto potrebujete 50 miliónov, kým to bude zacertifikované. Jednoznačne dôvod, prečo sa vám to podarilo zacertifikovať aj s tým budžetom, ktorý máme, je to, že naozaj v Powerful Medical každý robí na 200%. A je to, že všetci dobre vieme, že sme v nevýhode tým, že sme slovenská firma, to je prvá nevýhoda. To cítite reálne? Áno, samozrejme. Mm-hmm. Je to, a že... ako sa to prejavuje? Tak prejavuje sa to už len tým, že pošleme do Ameriky proste do vendor validácie, čo je jeden z tých krokov v procurement procese, že sme slovenská firma a oni nám povedia, že what is this? Hej, že to nebudeme kupovať, nemôžeme od slovenskej firmy. To Ostblok, hej. No vyslovene takto a povedia, pošleme tam, že dáme tam, že Slovensko, už máme americkú entitu, ale keď sme dali Slovensko, tak nás normálne poslali, že oni sami nebudú robiť ďalej. Ani nepomohlo ani to, že Európska únia... Nie, my sme pre Američanov Čína. To je, že Američania poznajú Anglicko, Nemecko, Francúzsko a zvyšok je proste nejaké krajiny, hej, ktoré nemusia nutne vedieť ani na mape ukázať, no ale opäť, že teda... Prečo sa nám podarilo prekonať aj s tak malým budžetom a akože aj s tou
nevýhodou toho, že sme není americká alebo nemecká firma, ale sme slovenská firma, je vyslovene kvôli tomu, že všetci, ktorí v tej firme robia, tomu dávajú tých 200%. A to znamená od rána do večera, víkendy v podstate, a všetci ideme za tým cieľom a zvedomím toho, že teda áno, je tu nejaká konkurencia, má oveľa väčší budget ako my a aj tak vyhrávame. Spomenul si americký trh, dotkneme sa ho, máte plány vstúpiť na americký trh? Áno, už teraz posledný rok sme v procese certifikácie FDA a myslíme si, že do pár týždňov bude hotový. Do pár týždňov? Myslíme si, že no áno, sme veľmi blízko toho. Samozrejme aj tá európska certifikácia nás veľa toho naučila. Už aj za tie roky v podstate máme aj veľa toho klinického evidencu, alebo tých klinických dôkazov. A treba teda povedať, že americká FDA kontroluje oveľa viac tú klinickú časť ako tú quality management časť. A ja si myslím, že to je dobré. A akože tá klinická časť samozrejme u nás je neprestrelná, by som povedal. Takže to je, že máme vysoké šance s tým FDA dostať to a už teda sme v tom procese tak hlboko, že už máme aj odpovede od FDA na naše podanie, takže sme veľmi dobre naladení a ak to teda všetko vyjde, tak od tohto roka začína veľmi, veľmi široká aktivita aj v Amerike. Bude pre vás zaujímavejší viac americký trh ako európsky? Áno, samozrejme. Tam je viac súkromných kliník však. Tak 50% peňazí minutých v zdravotníctve sa minie v Amerike, aj keď majú iba 5% populácie. A v Amerike je medicína proste oveľa väčší biznis a z komerčného hľadiska môžem akože fakt povedať, robili sme cenový prieskum. A v Európe priemer, koľko by bolo, že ochotný poskytovateľ zaplatiť za pacienta na infarktový algoritmus náš je medzi 20 až 30 eur. Ja nechám ťa hádať, že koľko si myslíš, že bol americký priemer. Nie, 300. 300? Áno, faktor 10. Okay. A fakt, že teda potom platí, že v Amerike je to 1-0 navyše, ale celkovo ten americký systém je nastavený naozaj k tomu, že ten váš konečný, by som povedal, že používateľ, že nie je nutne ten lekár, ale minimálne, že to centrum reálne má obrovskú incentívu hospodáriť zodpovedne peniazmi. Ešte v Európe... Ve to zaplatí štát. Zaplatí to štát, presne tak. A v Amerike to predáte s tým, že ušetríme vám toľko to, aj na toto je fantastické, že my máme teraz tak navrhnutý ten sales proces, že my v tej pilotnej fáze vieme ukázať, ako to funguje u nich. No a teraz... Jedna z tých value propozícií alebo tá benefitov toho infarktového algoritmu pre kardiocentra v Amerike je to, že sme ukázali, že dokážeme redukovať počet chýb, kde oni pacienta pošlú do katlabu, ale pacientovi nič není a minuli 10 000 dolárov na tom, že pacienta do toho katlabu dali. A potom niekto proste zistil, že OK, toto nie je infarktový pacient. No a my im na ich datách vieme ukázať, že koľko peňazí za ten pilot by sa ušetrilo, keby už to bolo v ostrej prevádzke. A v tej Amerike je veľmi vidno, že ten, neviem, head of cardiology, ktorý potom za to zodpovedá, aby sa to kúpilo, tak on si uvedomuje, že teda, keď my vyčíslíme šetrenie, neviem, 500 000 za rok, tak on vie, že to je, že znamená to, že moje oddelenie budúci rok bude mať o 500 000 navyše. A či to je, že vyplatím si väčší bonus, alebo to je, že kúpim nejaké nové stroje, alebo nejakým iným spôsobom to centrum zlepším, oni nad tým takto rozmýšľajú. Reinvestujú. Andrew. Presne tak. Mm. Že fakt, medicína je rovnako ako hociaký iný biznis o peniazoch a tie ekonomické argumenty predovšetkým padajú na oveľa úrodnejšiu pôdu, by som povedal. Čo si často aj napríklad na Slovensku nevieme tak priznať, že medicína by nemala byť o peniazoch a nie je to o biznise, ale možno práve naopak, že čím viac bude o tom biznise, tým viac sa bude zlepšovať tá medicína ja a pôjde dopredu. Tuto som aj zmenil názor. Ja som na toto veľmi zmenil názor, že a teda ešte som není úplne rozhodnutý, ktorý zdravotnícky model sa mi páči viac, ale ja berem zdravotníctvo ako nejaké základné ľudské právo a není teda za mňa normálne, že zlomíte si ruku a dokým nedonesete 20 000 dolárov v kufriku, tak vás nezoberú dnu. Že to není správne, ale na druhej strane z mojej pozície dneska musím povedať, že ten socialistický zdravotnícky systém, kde naozaj o všetkých je postarané, veľmi redukuje tú inováciu. Že predsa len tuto v Európe tí lekári by to tým pacientom aj radi ponúkli, takéto vyšetrenie, ale nemajú to ako zaplatiť, lebo neexistuje k tomu výkon a to všetko trvá. A tento problém v Amerike nie. Proste v Amerike je dobrý produkt, inovatívny, si nájde proste uplatnenie finančné, či to je zvačku pacienta, alebo zvačku toho poskytovateľa, ktorý si tie peniaze, ktoré za to zaplatí, niekde vie inde ako keby buď že zarobiť, alebo odpísať. Áno. Poďme k tým ešte trošku infarktom, že hovoríme tu o tých pekných situáciách, kedy viete predikovať infarkt. Čo v prípade, ak
to AI alebo niečo v tých 3% zlyhá, respektíve vyhodnotím EKG, že nemôžem dostať infarkt, teda ten váš systém a ja dostanem infarkt na druhý deň. Kto je zodpovedný za takéto? Ja by som tu upresnil ešte jednu vec a to je, že my nevieme predikovať infarkt. Zatiaľ je kľúčové slovo. Nevieme predikovať infarkty, ale vieme, keď ten pacient infarkt má, tak ešte si nikto iný z lekárov nemyslí, že ten infarkt má. Naše AIčko už vie, že ten pacient má infarkt. Takže to je tá výhoda. No a teraz, čo sa týka tej zodpovednosti. Tak dneska súčasná medicína vynecháva 1/3 infarktových pacientov. To znamená, že až 1/3 infarktových pacientov je počiatočne zle identifikovaná. V niektorých krajinách to sú, že jeden z dvoch je počiatočne zle zidentifikovaný. No a jedna veľká časť toho regulačného procesu nášho je ukázať, že tie rizika, ktoré stále akože v tom našom softveri sú nejakým spôsobom zachované, sú nižšie ako rizika, keď ten softver tam není. Takže my fakt, že porovnávame, je väčšie riziko, že lekár to bude riešiť sám, alebo je väčšie riziko, keď to lekár bude riešiť s našim AIčkom. No a samozrejme teda žiadne AIčko není perfektné, ani medicína není perfektná, pacienti stále budú umierať. A tam sa to potom atribútuje k tomu, že áno, medicína dneska ešte není tak ďaleko a v nejakých úplne krajných prípadoch máme poistenie tuším 12 miliónov eur per case, alebo teda per pacient ako poistenie nejakej zodpovednosti za škodu a za ubliženie. Preto sa pýtal, v Amerike sú niektorí ľudia šialení práve v tom, že dokážu súdiť McDonald's za to, že im nedali servítky a podobne, a toto je veľmi citlivé, keď nejaký kardiolog bude používať váš systém, tak možno on sám, ten kardiolog, sa bude chcieť brániť a môže obviniť takýto systém, ale ak to je to schválené tak, ako zdravotnícka pomôcka, tak zjavne ako keby on aj tak má ten posledný... On sa práve že neochráni. On sa neochráni. My sme dneska tak dobre na tom paradoxne zrovna s tým infarktovým algoritmom, že keď ten lekár preukáže, že použil našu certifikovanú zdravotnícku pomocku v danom klinickom prostredí a v tzv. Intended use, takže tak, ako to malo podľa manuálu byť použité, a pacientovi sa niečo stane, tak ešte dokáže nás použiť ako dôkaz, že urobil všetko správne. A to samozrejme akože je aj v tej primárnej zdravotnej starostlivosti, kde teda ten lekár vie zdokumentovať. Spravil som EKGčko, toto bola diagnóza, čo APKA odporúčila, a v nadväznosti na to ešte tuto vidíte, že som sa opýtal aj všetky tie správne otázky, ktoré tá aplikácia ho na to navedie, ale sú to otázky, ktoré smernice hovoria, že aj tak sa pýtať má. Že z nejakej miery je ten use case pre tých lekárov určite aj taký, že ochraňovať sa pred nejakými potenciálnymi v podstate súdnymi spormi. No mne teraz napadlo, čo by som možno aj ja sám využil, mnoho ľudí, keby si viem to EKG od svojho všeobecného doktora získať, samozrejme to nie je nič ťažké. A mám ja tú aplikáciu a viem si to sám oskenovať ako B2C človek, hej, a teraz ja si to oskenujem, že tak sa to nedá urobiť, že proste ja si budem keby takú prevenciu robiť, že teda raz za rok alebo raz za dva roky idem na preventívnu prehliadku, urobím EKG, dostanem výsledok, oskenujem si to cez vás a ja ako človek a môžem mať možno nejaké výsledky z toho, neviem. No, povedal by som takto, že to neviem prečítať zatiaľ zjavne, že čo by tam vyhodí. Problém je, že keď pacientovi povieme, že má atriálnu fibriláciu a na základe nejakých ďalších otázok ho okamžite pošleme do nemocnice, tak to je, že celkom môže to byť, že panika pre toho pacienta. Je, že nechceme, takto, že prvá vec, áno, dalo by sa to. To je tá kľúčová odpoveď. Áno, dalo by sa to spraviť, ale muselo by to byť pravdepodobne zredukované do takej miery, že tomu pacientovi nebudeme hovoriť úplne všetko. Lebo hovorím, že keď pacient si vygoogli, že atriálna fibrilácia, tak dogoogli sa do toho, že... Presne tak. Toto úplne nechceme a nechceme si tým podraždiť ani lekárov, ale aj teda kardiológov, ktorých potrebujeme k úspechu. Aby teda sa nestalo, že pacient dojde ku kardiológovi a začne ho presvedčať, že mám atriálnu fibriláciu, lebo nejaké AIčko, o ktorom ten lekár nikdy nepočul, mi povedalo. Takže sme v tomto, aký by som povedal, opatrný a určite ten fokus najprv je na vlastne tých zdravotných pracovníkov a na akýchkoľvek zdravotníkov, že my sme zacertifikovaní tak, že to vie používať vlastne tretiak na medicíne až po profesora kardiológie s 50-ročnou praxou. Ale zatiaľ na tých pacientov teda určite sa necielíme a bolo by tam akože relatívne nutných zopár úprav a aj by trebalo asi vymysleť, čo všetko tomu pacientovi reálne chceme povedať. Jasné. Čo je možno zaujímavejšie v tomto je, že už dneska všetci chodíme ovešanými kadejakými smart zariadeniami
A toto by som povedal, že je skorej ten smer, akým by sme sa pustili. Už hodinky mi vedia predikovať povedzme, áno, niečo a podobne zvýšený, áno. Neviem, tlak, puls, čokoľvek, čo mám. Áno. Dobre, prešli sme si, že Európu, Ameriku, ale ja viem, že ste niečo rozbehli aj v Saudskej Arábii alebo aj v Dubaji konkrétne. Takže čo sa tam udialo? Máte tam nejaký spin-off? Povedzme si, aké aktivity máte v tomto regióne? No takto, že... Keďže sa snažíme v podstate dokazovať, že ten náš software funguje na všetkých pacientoch, nielen bielých, jak som takto povedal, ale bielých pacientov zo Slovenska, hej, tak my potrebujeme vlastne urobiť čo najväčšiu diverzitu tých klinických skúšaní. Čo naozaj nám teda vyhovuje, aby sme tam mali reprezentáciu z každej svetovej menšiny alebo väčšiny alebo končiny, hej, vyslovene, že aby tam bolo čo najviac rôznorodých pacientov a ten Middle East, alebo teda Blízky východ je určite jedna z tých lokalít, kde teda tie klinické skúšania prebiehajú. No a čo sa týka aktivít, tak áno, začíname vlastne v Saudskej Arabii, máme nejaké projekty rozbehnuté okolo ich Vision 2030 projektu, kde v konečnom dôsledku oni majú veľmi, veľmi vysoké ambície sa stať taká nejaká AI Veľmoc celkovo, no a my vlastne s nimi participujeme v podstate na tom ako nejakí partneri. No a v Emirátoch v podstate tam takisto je zo pár nemocníc, s ktorými v podstate spolupracujeme tiež aj na klinickej validácii, aj na nejakej komercializácii. Tam už prišli k nejakým dohodám, nejakým zmluvám? Niečo tam je, áno. Není toho veľa nejak. Tam troška ešte zapasíme s jedným takým menším problémikom a to je, že oni majú relatívne vysoké reštrikcie toho, že aké data môžu opustiť Saudskú Arábiu a Emiráty. A keďže nám to celé beží na Amazone a ešte tam nedostávali datové centrum, tak to je troška akože pomalšie, ale tie aktivity určite sú a vidíme určite akože tú oblasť ako relatívne komerčne zaujímavú. Najmä teda kvôli tomu, že ešte tá prevalencia kardiovaskulárnych ochorení na Blízkom východe je oveľa väčšie ako v Európe. A takmer tam som ja som počul, že najmä to kvôli sladeným nápojom, keďže tam nepijú alkohol. Oni nemajú dobrú životosprávu. Tak ako keby oni si to nahrádzajú napríklad ten alkohol tým, že strašne veľa sladkých nápojov pijú. Áno, áno. Oni majú veľmi zlú životosprávu. Ja teda hovorím, nie som lekár. Asi nie je úplne dobré, že tam je 50 stupňov od rána do večera. Takže majú, akože sú veľmi dobrý zákazník, by som povedal. Ako sa komunikuje s takými ľuďmi, lebo predsa v Európe to je trošku iné, v Amerike to je iné. Ako sa robí biznis v Saudskej Arábii? Potrebujete lokálneho partnera. Uh-huh. To je v podstate, a ja toto už poznám aj z nejakých mojich historických projektov, že dokým tam nemáte lokálneho partnera, takého proste pašu nejakého, s ktorým sa vedia porozprávať po arabsky a medzi sebou sa nejak dohodnúť, tak... Ako tak ste ho našli takéhoto partnera? Paradoxne v Saudskej Arábii cez investorov a v Emirátoch v podstate cez nejaký interný network firmy a nejaké, povedzme, historické aktivity, ktoré sme tam mali ako foundry. Jasné. Ale z týchto akoby troch trhov je pre vás najzaujímavejší ten americký zatiaľ? Jednoznačne. Amerika je 6000 nemocníc rozbitých do zhruba 1500 zdravotných systémov, čo znamená, že v konečnom dôsledku tam je iba 1500 zákazníkov. A je to tam zoskupené, tie incentívy sú obrovské a hlavne tam sa veľmi počúva na to, keď poviem, že sme ti schopní ušetriť 500 000 ročne a ešte ti to ukážeme na tvojich vlastných dátach. Ako sú na tom slovenské nemocnice, respektíve tie kliniky? Tých klinik je slovenských málo, tých súkromných. A prejavila možno že Slovensko ako štát nejaký záujem, alebo cítiš nejakú podporu zo Slovenska, že poďme to nejako urobiť, aby to bolo lepšie, alebo ani nie? Tak nás hlavne podporujú štátne fondy, čo znamená, že vlastne v CapTable máme aj Venture to Future Fund, čo je vlastne SIHový fond. Máme tam CBSPRI, ktorý takisto spadajú, tuším, pod SIH a máme tam vlastne Zero Gravity Capital, čo teda veľká časť tých peňazí sú takisto z Európskej únie cez tuším ministerstvo hospodárstva, takže v tomto musím povedať, že Slovensko akože naozaj veľmi, veľmi silný podporovateľ a ak to všetko vyjde, tak aj akože celkom veľký benefitor tohto projektu cez vlastne podiely. No a čo sa týka potom nejakej tej lekárskej komunity, no samozrejme začínali sme na Slovensku, takže tam tu pomohli predovšetkým lekári z NUSCHU, ale mali sme aj nejaké aktivity so záchranármi a tak ďalej. Samozrejme, na ministerstve zdravotníctva sme boli veľmi, veľmi často rokovať o rôznych záležitostiach, rovnako aj s poisťovňami.
No ale je to troška také nešťastné, by som povedal. Tak to minulé ministerstvo zdravotníctva fungovalo tak, ako fungovalo. Nedalo sa tam úplne spoľahnúť, že na budúcom stretku budú tí istí ľudia. Takže tam to bolo ťažké, no a potom nejakú extenziu toho, aj čo sa týka nejakej všeobecnej zdravotnej poisťovne, to nebolo úplne jednoduché, ale s nejakou mierou fokusu sa na to stále pozerám. Ja by som to povedal takto. My chceme, aby to na Slovensku fungovalo. Je podľa nás zhovadilé, že v Anglicku, keď dostane môj otec infarkt, tak tam záchranári to používajú, hej? A zistia, že majú infarkt. Ešte tuto v Bratislave, ako slovenská firma, kilometr vzdušnou čiarou od ústredne bratislavských záchranárov, ešte sa to vo veľkom nepoužíva. A hovoríme to od začiatku, že chceme to Slovensku poskytnúť takmer zadarmo, alebo vyslovene za náklady, len to Slovensko teda musí chcieť a nemôže to byť za cenu toho, že nám to nejakým spôsobom bude kanibalizovať aktivity v Amerike alebo v nejakom Anglicku, Nemecku, kde na tom komerčne reálne vieme zarobiť. Predsa len treba povedať, sme komerčná for-profit firma, a v konečnom dôsledku investori nám dali peniaze s víziou, že jedného dňa tú firmu predáme za veľmi veľa peniazy, čo sa dá iba s dobrými, alebo teda predovšetkým s dobrými komerčnými výsledkami. Takže na Slovensku tie aktivity sú troška limitovanejšie, aj tým, že teraz pár rokov nebolo tu úplne dobrá reč s niektorými participantmi, by som povedal. No a akože máme niečo rozbehnuté vlastne s Agelom, takže to je zaujímavé. A ešte aj tí záchranári, napriek tomu, že teda není to ani tam úplne jednoduché, tam sa tiež veľmi často menia riaditelia a tak minimálne vieme, že niektorí záchranári to používajú ako individuály, mimo nejakej oficiálnej prevádzky k tomu, aby im to pomáhalo a to nás to samozrejme veľmi teší. Takže tú víziu si vlastne pred chvíľou povedal, že chcete naozaj exitovať. To je, no. Že koľko tých 10 rokov to bude trvať? Ťažko povedať, akože ešte nie sme úplne v tej fáze, že by, alebo teda takto, hej, že myslím si, že tento rok to bude prvýkrát v tej fáze, že už sa nad tým bude dať začať uvažovať, lebo tak predsa len to zacertifikované, to na trhu. Bavíme sa určite už aj s veľkým kvantom partnerov, ktorých vnímame ako exit partnerov, hej, že či to je povedzme, že GE, Medtronic a takýto. Že už akože že s nimi komunikujete o tom, ano. Že by firmu kúpili reálne. To nie, to oni nie, okay. Komunikujú skôr o tom, že validujú vlastne to naše AIčko. Mm-hmm. A validujú ho jednoznačne s intenciou toho, že buď ho budú licencovať, alebo sa pokúsia v podstate firmu kúpiť, alebo tak. No. Valuáciu nám asi neprezradíš. Prosím? Valuáciu nám asi neprezradíš zatiaľ. By som povedal, že na slovenské pomery je vysoká a na americké pomery je nízka. Tak to si môžeme nejako vypočítať, ale nepovedeme. To je také široké spektrum čísel si teraz nadhodil. Ale valuáciu treba vnímať. Akože takto, že ja tú valuáciu hlavne nechcem hovoriť, lebo ľudia potom budú mať pocit, že som nejaký strašný milionár a to tak vôbec není, lebo to je, že každý v tom rozumie, tak keby taký pocit nenadobudne, ale že bavíme sa o desiatkách miliónov, stovkách miliónov. Bavíme aspoň sa o desiatkách. O desiatkách miliónov, no. Okay, hordných desiatkách miliónov. Pozri, valuácia je, by som povedal, že práva, keď niekto tú firmu kúpi. A dovtedy to je že dohoda investorov pocit, a nejaký trošku. Pocit. A videli sme podľa mňa historicky, že ako aj firmy s vysokými valuáciami zlyhali a opäť aj tie firmy, ktoré mali nízke valuácie, sa predali za veľmi veľa. Ano. Čo treba povedať, že valuačný Klondike už tu není. Takže VC sa zmenilo za posledné 3 roky a 2024 bude lepší rok, ako bol minulý rok. Ja myslím si, že hej, lebo minulý rok bol tak zlý, čo sa týka väčšieho investori kapitálu. Boli veľmi, veľmi konzervatívni. Aj tí, ktorí investovali do rizikového kapitálu, tak už akože vôbec nechceli. Tak keď môžeš mať peniaze na bankovom účte a robí ti to 4,5 až 5, 6, 7% a vo výsi dostávaš v priemere 16 a je tam veľké riziko, tak sa nedá čudovať. Ale tento rok svíta na lepšiu časť, si myslím. Ešte sa mi nedá opýtať vlastne na to, že koľko stojí to vaše riešenie. Keď som nejaká klinika, ako si môžeme predstaviť tú cenu Powerful Medical? Môžem povedať, že centrum z... Dobre, začneme od jednotlivcov. Jednotlivec, povedzme, že stredná Európa, jednotlivec, všeobecný lekár, 19 eur mesačne, neobmedzený počet pacientov môže používať a to má, že základnú verziu bez toho nového infarktového algoritmu. Nový infarktový algoritmus je 30 mesačne.
opäť použitý veľmi inou cieľovou skupinou ako ten produkt do primárnej zdravotnej starostlivosti, takže to je, že cena na jednotlivcov, znamená, bavíme sa v stovkách eur ročne na jednotlivca, a potom, čo sa týka inštitúcií, tak povedzme si, že centrum v Anglicku, ktoré má 12 lekárov plus nejaké sestričky, platí zhruba 7,5 tisíc liber ročne. Je to súčasťou veľkého dealu, kde sa už potom kumuluje aj nejaký množstevný discount, ale počítajme, že na takú, povedzme, americký health system s povedzme 20 nemocnicami, tak na ten infarktový use case ako samotný môžeme počítať niekde okolo 500 až milión eur ročne, že nám za to budú platiť. No a samozrejme, tu sa bavíme iba o tom jednom infarktovom use case. To ma tak zaujíma, že ako ste tento pricing, akože ako ste na to prišli, že toto bude stať teda 19 a toto 30 eur, že pri tých miliónoch investovaných, ako ste vypočítali ten pricing váš? My ten individuálny model do veľkej miery bereme ako marketingový nástroj, že uvedomujeme si, že nám sa nepodarí pokryť ani akože nejaké vysoké percento tých marketov, kde sme dneska zacertifikovaní, a lebo vlastne to MDR nielen Európska únia akceptuje, ale povedzme Austrália a nejaké azijské krajiny, Afrika a tak ďalej. No a zároveň aj keď budeme mať FDA, tú americkú certifikáciu, tak budeme, že celosvetovo certifikovaný produkt, že fakt už len zo pár krajín tieto dve certifikácie nerešpektuje. No a my vidíme, že v konečnom dôsledku nedokážeme to všetko pokryť. Takže je to tam, ten individuálny model za peniaze, ktoré potrebujeme na to, aby sme zaplatili marketing a mali nejaký zisk z toho. Ale tie ozajstné peniaze v podstate tam pozeráme vyslovene na tých enterprise customerov, kde je samozrejme komplikovaný sales proces, ktorý dlho trvá, ale tie peniaze, ktoré sú involované, sú proste v hodnotách stovák tisícov až miliónov. S tým, že tam aj opäť platí, že keď už ten proces nejakým spôsobom ukončíte predajný, tak vy ste v tej nemocnici relatívne zabetonovaní. Že takých 3 až 5 rokov tam určite vydržíte predtým, ako niekto bude pozerať, že nejaký iný software budú na to vyberať. Takže tie enterprise customery sú určite zaujímaví a tam sa robila cenotvorba vyslovene s tým, že vieme, koľko peňazí im ušetríme, vieme plus minus, akú maržu si na to môžeme dať. Vieme v podstate aj z nejakých cenových výskumov, že koľko by oni za to boli ochotní platiť, a vieme nejakými číslami vlastne kvantifikovať tú cenu, prečo sme sa, ako sme sa k nej dopracovali. Takže zhrniem, enterprise model vyslovene komplikovaná cenotvorba na základe dát, a ten individuálny business model takisto, by som povedal, že jednoduchá cenotvorba na základe dát, nejaký guesswork takisto, ale určite aj nejaký cenový prieskum, a tam vyslovene toto vnímame ako nejaký marketingový nástroj a možnosť pokryť teritoria, alebo možnosť operovať aspoň za nejaké peniaze v teritóriách, kde my proste nevieme vyskladať dneska sales team a robiť tieto enterprise sales. Martin, čo sa stlačí? Posledná moja otázka bude teda o Powerful Medical. Ako vy fungujete ako team? Hovoril si, že pracujete každý na 200% od rána do večera a cez víkendy, takže nie je moc pozvánka pre nových kandidátov možno. Že je to pozvánka, lebo sú ľudia, ktorí také niečo hľadajú. Okay. Sú ľudia, ktorí také niečo hľadajú. A ako fungujeme? No, podľa mňa sme veľmi, veľmi úzky tým v tom, že naozaj držíme spolu. Máme dneska napríklad, náš otec robí sviečku pre celú firmu, takže akurát zmeškali obed a máme takéto aktivity veľmi často. Skoro každé 2-3 týždne. Rodinná atmosféra teda tam panuje. Ale pozor, sme firma, aj, že nie sme rodina, sme biznis v prvom rade, to treba povedať, ale myslím si, že už dneska sme vo fáze, kde vidíme tú spätnú väzbu od trhu a vidíme aj tú spätnú väzbu od tej klinickej komunity. A áno, je to ťažká práca, ale je to práca, ktorá stojí za to a v konečnom dôsledku aj že máme v podstate vybudovaný ten odmeňovací systém vo firme tak, že akože všetci majú podiel. To znamená, že keď to bude úspech, tak všetci sú úspešní. A to potom naozaj do nejakej miery kompenzuje to, že teda sú to dlhé hodiny a tak. No a samozrejme tým, jak sa hýbeme ďalej v tých investičných cykloch a začíname komercializovať, tak si myslíme, že sme aj celkom konkurenciaschopní, čo sa týka nejakých platov. A možno takéto špecifikum nášho týmu je, že veľa ľudí u nás je vlastne ľudí zo zahraničia, Slováci zo zahraničia, ktorí sa vrátili naspäť, či už z nejakých dobrých škôl, alebo z nejakých Googlov a podobných inštitúcií.
No a zároveň aj veľká časť vlastne tímu je z gymnázium Jura Hronca. To je viac tá AI časť, že ešte aj takto to máme relatívne akože blízko k sebe, ale hovorím, no, je to veľmi úzky tím, oslavujeme v podstate veľa zamestnancov už niekoľko rokov u nás, takže to sa to zaujalo aj tie akcie, že si môžu kúpiť toto ESOP systém. Oni to nekúpili, pozor, my sme to urobili inak, my to dávame ako nejaký štandardný balík, ktorý nie je má nejaké pravidla samozrejme. Čiže ako si to viem predstaviť, že keby som bol zamestnaný, že viem, že čo mať, koľko tých akcií, alebo ako to funguje presne? Funguje to tak, že my dneska vieme, aká je valuácia firmy a keď dneska nastúpiš, tak ti ponúkneme v rámci toho, že aký si level skillu, nazvieme to, alebo seniority, tak v rámci toho máme plus minus nejaké tabulkové rámce, no ale samozrejme, že dokážeme to individualizovať. A moja taká osobná vízia je, že v prípade, že to pôjde veľmi dobre, tak by som chcel, aby všetci v podstate Powerful Medical, nechcem povedať, že do konca života nemusia robiť, ale aby aspoň mali ten finančný proste kušon, že si vedia kúpiť akože kvalitnú nejakú nehnuteľnosť a vedia povedzme začať nejakú rodinu, tí, ktorí ešte nemajú a celkovo akože v prípade, že to pôjde dobre, tak naozaj aj ten celý ESOP systém je nastavený tak, že by to nemali byť insignifikantné peniaze pre tých ľudí. Dokopy vlastníte aspoň nejaké že percento, nie tí konkrétne ľudia zamestnanci, či to nemôžeš povedať? Môžem povedať, zamestnanci vlastne, no už to nie je 20%, lebo sa dilutujú o investorov, ale je to signifikantné percento, pozor, že to u nás nie je ESOP systém, že máme, že tuto dojde nový človek a má 3000 eur pri 50 miliónovej valuácii zavestovaných na 6 rokov, takže to naozaj snažíme sa to robiť tak, aby to bolo signifikantné, aby to malo nejakú hodnotu a samozrejme teda je to nastavené aj na to, že očakávame, že valuácia pôjde hore a tým pádom aj tie podiely tým zamestnancom na hodnote budú rásť, aj keď teda to percento, percento bude klesať. Ale aj hovorím, že je to veľmi, veľmi dôležité v tých firmách. Je to, lebo to je jediný spôsob, akým sa dá robiť tak dlhodobo, tak tvrdo. To ste ešte málo, myslím, že CloudTalk je na Slovensku taký, ktorý ponúka takto, alebo teda má systém ESOP, čiže už sa to pomaly na Slovensku stáva takým štandardom, ale v tejto startupovej komunite obzvlášť. Áno. Pozrite, máme fantastických ľudí. Akože naozaj musím povedať, že taký dream team, aký sme vyskladali teraz dokonca, neviem, či to môžem povedať. Jasne, už. Ale určite môžeš. Tak dobre, tak, ale nie, nepoviem to, lebo chcem nechať. Už máme začal. Jedného človeka, ktorého veľmi dobre poznáte a ide k nám do pozície Entrepreneur in Residence, na takú seniornú pozíciu a to, že sme takého kandidáta dokázali natiahnuť, je podľa mňa len dôsledkom toho, že teda to, čo robíme, je úžasné a dobre, zároveň mne to aj ten tým. Povedz nám to meno. Je to bývalý CEO jednej veľmi známej slovenskej digitálnej firmy. Ale viac nepovieš. Nie, ale to je vydedukovateľné. Dobre, Martin, ďakujem ti pekne za rozhovor, pre veľa šťastie ešte. Ďakujem. Toto bol Let's Talk Business, uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.